paradoxne ako možno niekedy ťažšie spievať tej slovenčine, ale myslím si, že je správne spievať slovenčine. Ja som rada, že je toto slovenské kolo. Na Slovensku po slovensky. No Martina, na Slovensku po slovensky, ty si koľko pesniček po slovensky spievala v Superstar do posiaľ, ha? Iba jednu, s Robkom Mikom. S Robom. A sama si ešte nespievala žiadnu slovensku? Nie. A teraz budeš? Áno. Dobre, tak chod na pódium. Martina Schindlerová bude spievať veľkú, peknú, nádhernú skladbu od Cidy Tobias, volá sa Chlap z kríža a ona to vie poriadne precítiť. Martina Schindlerová! Na kríži chlap má celkom fajn tvár. Vráť už na zem sa vráť, svoj zákon bráť. Čas v nás zostal stáť, z pravdy púst lásky pád. Sladká lož, slaný žiaľ, každý sám nesie svoj kríž. Tu už neplatí nič, len prachy sú zbraň. Hej, tak vezmi svoj bič a vyčisti chrám. Len závisť, nenávisť, povedz, kaďa mám ísť. Ja to už netuším, mám tiež dosť rán, ale na duši. Len z výšky sa díváš, ak si náš Kristus pán. Všetkých strán svet si zaslúži bez hru tvoja kúra. Len závisť, nenávisť, povedz, kaďa mám ísť. Ja to už netuším, mám tiež dosť rán, ale na duši. Len z výšky sa dívaš, ak si náš Kristus Pán, spravil zázrak, cít kríža a zákon svoj bráň. Ukradli nádej, predali krásu, zabili lásku. A celkom fajn tvár. Vráť už na zem sa vráť, svoj zákon brát. Čas nás zostal stáť, z pravdy púšť lásky pád. Sladká lož, slaný žiaľ, každý sám nesie svoj kríž. Thank you.
Martinka, Slovensko potrebuje dobrú rockovú speváčku ako Sol. Čaká ťa, myslím, excelentná kariéra. Túto pieseň spieva normálne spievajúca herečka Siri Tobias. Možno by ma troška potešilo, keby si aj viac zahrala, než len zaspievala, ale to nie je problém, to sa všetko dá zvládnuť. Ja sa veľmi teším na tvoju druhú dnešnú pieseň. Táto bola vynikajúca a tá druhá bude určite tiež 100%. Ďakujem. Martinka, ty máš jeden jediný handicap, ale to v podstate ani ty nemôžeš vyriešiť, že toto sú skladby, ktoré sú dosť zásadným spôsobom postavené na tom texte a takým tým naozajstným spôsobom to môže podať len spevačka, ktorá má oveľa viac rokov a životných príbehov prežitých, ako máš ty svojich sladkých 16, ale myslím si, že čo sa spevu týka, tak si spievala zas krásne. Okay. Na to je na Lenku, pretože na to, že máš 16, tak ten text, mal som dojem, že vieš, o čom spievaš v tejto chvíli. Ja som ti to uveril všetko kompletne, podľa mňa to bolo excelentné. Toto, čo si teraz zaspievala, nahrať, zmastrovať, vydať na CD-čku. Martina Schindlerová! To bola, aby som priniesol plišáka. Páči sa, priletel. Takže už by si... A môže ešte zaspievať ďalšiu pesničku? A môžeš až potom nahrať, vydať a zaspievať? Čiže pred vydať a nahrať ešte dozadu a pripraviť, hej? Dobre. Tak ako? No, ja som trošku v rozpakoch práve preto, že tesne predtým, ako som odspievala túto skladbu s náboženskou tematikou, prišla tá správa z Vatikánu, takže... Tá smutná správa. No. Tak môžeme to chápať možno ako teda pieseň v tej chvíli, ktorá možno niektorých... Potešiť asi silné slovo, ale našla svojich poslucháčov aj takýmto spôsobom, nie? Dúfam. Dobre, dúfajme spolu. Martina Schindlerová. Precítila si to.